Ľudia, ja už som tu s Kvinkou. Haló. Domík v Zámkoch, totálna diera teda, musím povedať. No, Vicky? Máme tu konkurenciu. Druhá bok. A jedna hore. To bude zaujímavé. A ja som tak trošku nervózna, pretože mi samozrejme na tom veľmi záleží. My sme už si dokončili make-up. Detská. Perioda. Ale my to nevieme. Ja som dostala 5 kubičo. Ak ešte nesledujete Vicky Jenner, tak si o nič neprišli. Musím povedať, stand-up dopadol skvelé. Ak sa chcete ešte pofotiť v tomto úžasnom outfite s mojím penisom, tak veľmi rada. Aj s feckami ja sa vyzlečujem. Mám tam peniaze. Ešte než prejdeme k dnešnému videu, prosím nezabudni dať odber, nič ťa to nestojí a neboj sa, vďaka tomuto algoritmu moje video aj tak neuvidíš. Takže prosím, kliknite na odber. Je to Focus nových zámkov zo show, kde budeme mať show s Vicky Jenner. Na čo sa veľmi teším, pretože to bude naše vlastne prvé stretnutie a rovno robíme show. Takže slay. Paku si píšem setup na show a už sa začínam trošku tešiť, takže... Hi girl! No, na opačnej strane vchod. Čau! Ľudia, ja už som tu s Kvinkou. Haló. Domík v Zámkoch, totálna diera teda, musím povedať. Však áno, jak smetiarky s košami. Ale bude to show, my sme to tam už boli zdobiť s Vicky. A teraz ideme ešte robiť nejaké skúšky. Čakajte na ňu, bezdomovkyňa. Výzdoby sme robili, ideme si to naskúšať, pripraviť sa na vás. No a bude to show, no? No, Vicky? Máme tu konkurenciu. Neexistuje. My sme lepší klauni. Prišli sme do skvelej italianskej reštaurácie v Nových Zámkoch, prosím pekne, s Vikinou. Ideme jesť. Dámy a páni, máme generálku na našu show. A prosím pekne, takto to vyzerá, keď drag queens majú generálku, konkrétne tu na Miss Jenner. Bitch. Nech sa páči. Period. Akože halo. Kde sme? Ešte mi kozy. Teraz ešte. To je také pomalšie trochu. Tri, dva, jedna. Takže tam dvakrát ten refrén a na konci je tam ešte to rýchle a in the lines. Vždy na to rýchle už budeme tak pomaličky. Tam. A jak teraz skončíme? Môžeme, že tak, počuj, že jedna rovná, táto rovná, sebe, rovná rucha. A musím tu druhá bok. A jedna hore. Period. My už sme sa zobudili. Hello, čauko, Belo. Ja sa tu dávam psychicky dokopy. Lebo Viktória je besná už od 6 rána. Napichaná, lebo veľa vecí musí vybaviť. Takže... Takže ona si ide robiť svoj biznisík a ja si dám jogu, ja si robím raňajky, you know, beauty, as the queen should do. Kunda! Ja musím ísť po ventilátory, ťahať sa s tým cez celé mesto pešo, lebo kde mám tu auto. A... No panička, pozrite sa v rúžovom župane, tu bude sa... páči. Ne.
robiť. A za chvíľku budem ísť robiť parochne potom. Budem ísť robiť? Chytila ju Maďarčina z Nových Zámkov? No, igen, gyere ide. Sziasztok! No, viszontlátásra. Akurát som sa oholila. A je asi 1 hodina, idem sa ešte najesť. Potom už si ideme robiť make-up, pretože potrebujeme tam prísť skôr, robiť si ešte generálku. Takže to bude zaujímavé. A ja som tak trošku nervózna, pretože mi samozrejme na tom veľmi záleží, ale hlavne z toho stand-upu, pretože je to akože nové číslo, ktoré som si vlastne pripravil nedávno. Asi včera som to písal. Takže je to také veľmi čerstvé, takže z toho mám trošku taký rešpekt, že chcem, aby to proste dobre dopadlo a aby sa ľudia bavili, to je to najdôležitejšie pre mňa. Ale zároveň sa aj keďže teším na tých ľudí, pretože ich tam bude dosť, takže... Idem si robiť make-up akorát s Vicky a jedna vám poviem, že my tu v tomto ubytovaní, my sme jak vo výklade. Tu si robíme make-up, ona robí live streamku a tu sme rovno na prízemí, vieš, rovno z parkoviska, tu nám môžu na nás prísť tu, vykradnúť, hej. My sme už si dokončili make-up. Decka. Perioda. Ale my to nevieme. Čakáme na auto, ideme tam, dozdobíme to tam, robíme generálku a bude show. Tešíme sa. Čau. Zdobíme, generálku robíme, máme gulu. Bola v piči. Už ťa máme stlačí, už to Really? Magiana. Už sme v Kafe. Je to tu diera, ale nevadí. Je tu to naviezanky, čo sa dá čakať. Ale ja som krásna. Pozrite sa na to. V Nových Zámkoch je teplo. Čo? Ja to dostala 5, pičo. Ave Maria, Santa Maria. Ideme na to. Girl, is this happening? Oh ne. Let's go, girl. My by sme nás chceli privítať na tejto prakticky prvej show Vicky 2.0. Vicky Jenner. A ja som Team Sunshine. Nás sledovali na sociálnych sieťach, stačí naskrievať QR kód a nájdete linky na naše sociálne siete. Ak ešte nesledujete Vicky Jenner, tak ste o nič neprišli. Ak nesledujete mňa, tak ste prišli o krásu, módu a veľkú show. Hlavne na YouTube kanály, takže subscribe, prosím. Šare jak Šarika, nie? No, Šarika, tu sa pozeraj. No. Krásna Šarika, prostá Šarika. Ďalej, že to bude v parochni, zarezaných gačkách a v topánkach, ktoré mi ničia nohy. A
ale vyzerám dobre. No. Potom tu máme moju veľmi dobrú kamarátku, poznám ju dosť dlho. Ostatné nedošli do píče. Beyoncé, honey. A potom tu máme nejaké Musím povedať, stand-up dopadol skvelé. Teraz máme lip sync. Vikina je úplne prirodzená, je sama sebou. Skvelá sestra, úplne som na teba pyšná. A ešte bude veľká show dneska. Veľká pokoja. Takže boli sme na námestí a ona to aj natáčala, myslím, máš video. No, ja som tam bola na Alanovi Murinovi, poznáte Alana Murina? Girl, she's a professional. Povedala som sa, že sa poštala. Tak späť v príhode. Odchádzali sme, lúčili sme sa tam s dôchodkyňami a ja samozrejme nadšene hovorím see ya! A jediné, čo som videl, bolo, jak mi tá dôchodkyňa takto dala trest papulu, že som sa porobila pod vodu. Úplne nechápala som tam, začal tam hádať, bola tam obrovská dráma. Máme nové klinky. Barbora. Oha, Bartrosku. Bianka. Čo išla na Janka. Ale ešte raz, som neskutočne vďačná za každého jedného z vás, že ste si prišli a že ste si pozreli, ako funguje vlastne drag. Lebo niektorí majú také iné myšlienky voči tomuto dragu. Áno, je to chlap prezlečený za ženu, ale je to umenie. Aj ty. Bitch. Áno, robíme to kvôli tomu, aby sme vás zabavili. A chcem, aby ste pochopili, že čo je to stand-up comedy. A to, že ste sprostí. A aby ste sa smiali každý jeden deň a aby ste hovorili o tejto show.
lebo podľa mňa sa to bude hovoriť, lebo my sme zámky posledná jediná. A ja som dojatá, nechcem plakať, ja sa veľmi držím, nechcem. A hovor ty ešte. Ja určite som chcela hlavne poďakovať tebe, Niky, za to, že si našla odvahu to tu celé dať dokopy proste a zariadiť proste všetko okolo toho, lebo viem, aké náročné to je. Takže hlavne tebe veľký potlesk za to, že to tu mohol byť. Ďakujeme takisto majiteľovi Castle Café, že nám dovolil tu na niečo také zorganizovať. Ďakujeme tancovačkám za to, že nás pomohli opiť. Určite chcem poďakovať hlavne vám, že ďaká vám to tu mohlo byť zorganizované. A že potrebujete taký pár ďalší show, na čo sa veľmi tešíme. Ďakujeme vám veľmi pekne za tento večer. Ďakujeme krásne a užite si ešte večer, neodchádzajte, lebo ja som tu stále s vami. Ostanem tu ešte s vami, ak sa chcete ešte pofotiť v tomto úžasnom outfite s mojím penisom, tak veľmi rada. S feckami! Aj s feckami, ja sa vyzlečem. Nie, mám tam peniaze. Takže užite si ešte večer a príjemnú zábavu ešte. Ďakujem! Ja už som na obetovaní po celé tie show. Bolo to neuveriteľné. Ďakujem sestre Vicky Jenner za to, že ma sem pozvala a že mi dala možnosť sa ukázať tu a že sme urobili takú skvelú show so skvelými ľuďmi, skvelé obecenstvo bolo. Nasmiali sme sa, poznali sme sa, bolo to fakt neuveriteľné a som za to veľmi vďačná. A toto bol vlog z gigu z Nových Zámkov. Ďakujem, ak si došlo až teraz. Ak si ešte nerobil, tak subscribe. Nezabudni dať krásny komentár a like. My sa vidíme.